Je ti tiež také strašné teplo? V dnešnom videu ti ukážem drink, ktorý ťa rozhodne schladí. Reálne na to potrebuješ iba základné suroviny. Hotové to máš tak za 3 minút, takže to sme nechali like odber s očekom a my ideme na video. Ingrediencie, ktoré budeme potrebovať. Perlivá voda, trošku bazového sirupu, citrón, pohár so slámkou a nejakú metu, proste to si hoci kde strhneš. A ako pomôcku budeš potrebovať varechu alebo niečo s tým budeš pučiť ovocie, nejaký nožík a takú dlhšiu lyžičku alebo hociakú paličku. Začneme tým, že si rozkrojeme citrón na dve polovičky. Ešte som zabudol povedať, že ten citrón si umýte, ja som si umyl s mydlom, lebo ten citrón budeme dávať do pohára aj so šupkou, takže aby ste to mali čisté. Zoberete jednu polku a rozkrojete si ju nejako takto. Aký rád na mňa kúka, že čo robím. Nejaké takéto hrubšie kolečko. A teraz si ho nakrájate na menšie časti. Teraz to nahážete do toho pohára. To stačí. Toto si môžeme odložiť. Trošku to popučíme, nie moc. Teraz tam nahádžeme nejakú metu. Takto. A znova to popučíme. V minulom videu mi jeden týpek napísal do komentáru, že tú metu som mal popučiť, takže dneska sa z toho poučím. Kámo, voní to mega dobre. Zoberete ten citrón, ktorý ste krájali na takéto malé kúsočky. A to, čo vám ostalo, tak to tam vlastne takto dáte. Všetko ide vedľa, dobre mi je. Na konci tohto videa vám poviem vlastne, ktorý drink robím. Pravdepodobne už veľa z vás na to došlo, ale je to domáce a je to strašne jednoduché. Teraz zoberete bazový sirup a nalejete tam trošku bazového sirupu. A znova to zamiešate. Toto video vlastne robím kvôli tomu, že minulé video sa vám strašne páčilo, čo som za to veľmi rád. To bolo video, ktoré vlastne odštartovalo akoby takú tú letnú atmosféru na mojom channeli. Vlastne z tohto všetkého vám vznikol taký sirup, ktorý potom zalejete touto vodou. Uvidíte za chvíľku. Kámo, strašne fúka, dúfam, že nepadne mobil zo statívu. Ak nemáš odber, tak ho tam určite daj a napíš do komentáru, aký ďalší drink chceš, aby som robil. Dobre, toto by sme asi mali. Ja si teraz skočím preľa, lebo mám mraznička, lebo by sa zatiaľ roztopil. Takže, doniesol som takýto ľad kockový a takýto ľad, ktorý je rovnaký ako tento, len som ho nadrvil. Teraz si dáme ľad do tohto poháru. Jedna kocka, druhá, tretia, štvrtá, piatá, šiesta. Ďalšia kocka, to je neviem koľkatá, 5, 6, 7 kocek ľadu som tam dal. Teraz to zamiešame znova, ale už tentokrát s lyžičkou. Teraz to zalejeme touto perlivou vodou. Je to pritúpené viečka. A nalejeme tam trochu tejto perlivej vody, trochu dosť. Takto a zatiaľ. Kokos, to už teraz vyzerá extrémne, kámo. Môžeme si tam takto hodiť taký menší kúsok citrónu. Zoberiem kocku ľadu, dám mu tam takto. Hovoril som, že tu máme ešte jeden menší ľad a presne tak, ten menší ľad si dám takto na vrch. Teraz keď to mám takto, si to celé zamiešam, ty vole, to vyzerá extrémne. Hotovo, si tam dám taký menší ľad. To je len proste pre efekt. To vyzeralo krajšie. Teraz si tam na vršok takto dáme ešte metu. Oh my god, to vyzerá tak dobre. Toto je z jedných najkrajších drinkov, ktorý som kedy spravil, ty kokos. Teraz si tam dám slamku. Oh ja, a pozrite sa na to, nehovorte, že to nevyzerá dobre. Ten, kto neuhádol tento drink, tak ja neviem, ale je to mojito, domáce mojito. Akože vyzerá to brutálne. Dobre, poďme to okoštovať. Kámo, Kámo, a teraz si ho dokážem spraviť doma. Kámo, extrém. Najlepšie mojito, aké som si kedy spravil. Ja ho nemôžem vypiť celé, aby som to ešte mohol nafotiť na miniatúru. Odporúčam to každému. Fakt, je to... to leto, je to najlepší drink, ktorý si môžete fakt spraviť. Takže ľudia, sme na konci tohto videa, snad sa vám tento drink podaril a chutil vám, môžete napísať dole do komentáru. Budem určite rád za like a odber s zvončekom. A dole do komentáru napíšte, aký ďalší drink chcete, aby som spravil. Dobre, sme len v polovici prázdnin, takže užívaj prázdniny a čau. Alebo teda až v polovici prázdnin. To už je polovica prázdnin preč. Kam to je fakt dobre.